Dámy a páni, prichádza môj tretí host, Jozef Talostan. Jozef Talostan je kúzelník a ja som si povedal, že raz za čas do každej show kúzelník patrí. Navyše je taký teraz sviatok, Veľká noc, tak ma napadlo, že by sme mohli potešiť aj divákov, deti, že by sme si tu niečo vykúzlili. Je to vždycky také fajn, takže čo by sme si mohli tu vykúzliť? Kúzlo nejaké veľkonočné. Veľkonočné? Veľkonočné. Dobre, poďme najprv veľkonočné kúzlo. Peťan, kvôli tebe, počkaj. Okej. Okay. Veľkonočné kúzlo. Dobre. So šatkou. So šatkou. Vierajú rukávy, lebo ľudia si často myslia, že kúzelníci... Mám si ja? Ty si nemusíš. Dám šatku takto do ruky. Áno. Toto vás potom aj naučím. Hej. Dám takto donútra. Ja mám špeciálnu kúzelnickú paličku pre dnešok. Záklinadlo, šíby ryby, hej, cvak. Šíby ryby, cvak je dobre. Že? A teraz neviem, že šatka zmizla, ona nezmizla. Ona sa premenila na vajíčko. Hej. Pekne. Ja vás to naučím, tieto na... Kde mu hľadáš vajíčka? Chvala Bohu, tam, kde hľadá. Kefka. Kefka, ten inštenkrus. No. Ale ja vám to prezradím, toto kúzlo, to je strašne ľahúčke, hej? A keď to budete robiť, dávate bacha, to je normálne, hej? No. Hej. To sa kázia ilúzie, ale keď to budete predvádzať, ukážem, ako to nepokaziť, hej? Takže v jednom vrecku máte vajíčko, v druhom vrecku máte šatku. A keď sa tvárim, že hľadám šatku, už mám vajíčko v ruke. Aha, už máš v ruke, ukáž. Že tu. Už mám v ruke. Tak, zoberiem šatku a natlačím takto do toho vajíčka. Hej, tak, dám to donútra, tak, hej. Zoberiem tú paličku, hej, šíby ryby, cvak, tak. A vajíčko. Musíte dávať bacha, aby tá diera bola stále k vám, hej. Než to objavíte, to je potom problém, že keď sa pre to, potom, ja, dá sa z toho vykorčulovať. Hej, keby náhodou sa to nejak blbosti to otočili alebo niečo, tak tá diera sa dá takto odlepiť. Dieru odlepil. A nemáš pre mňa pohár nejaký? Takýto či nejaký iný? Mám tu... Širšie, keby bol lepšie. Takéto? Tak, perfekt. Taký? My si ukážeme, že... Ale no to. Ale no to. Tak. Typický kúzelník a že vraj nás niečo naučí, no prd. Tak 50-50, no. No dobre, tak niečo ďalej poďme. Toto bolo veľkonočné. Poďme ďalej. Ukážeme si niečo s kartami, to je taká najbežnejšia kúzelnická rekvizita. Kartami, no to je jasné. Hej. Všetci poznáte karty. Môžeš ich skontrolovať. Ako je, v akom zmysle? A... Môžeš. Skontrolovať, zamiešať, pozrieť, či je každá iná. Normálne karty. No jasné. Áno. Dobre, no a teraz to urob bez nich. Dáme niečo iné. Mám náhradný normálne balíček. Normálne karty, áno. Som zvyknutý na Slovákov, hej? Áno. A... Jediná karta, ktorá tie dvakrát je žolík. Ty si vyberieš jednu kartu a keby si si vybral žolíka, tak ju vymeň. Hej, lebo žolíci sú dva, a to sa potom blbo určuje, ktorá to je. Hej? No, no si to zľahčuje si to už. No, jednu kartu, no, ktorú chceš si vyber. Ale... Snaha bola, hej? Fóri. Urobím to inak. Pozrite, že stop. Stop! Dobre, zober tú kartu. A to nebolo testo. No, bol, bo chceš si vymeniť? No, aj, dobre. Daj ju na seba. Hej, nikomu neukáž. Ty si ju pozrieš, nikomu neukáž. Ja si môžem pozrieť. Ty si môžeš, ty si môžeš. Ešte nie je to žolík. Nie. Dobre, dobre. Lebo žolík vravel. Kde si ju mám dať? To je dobre. To je dobre. A skúsime ešte skôr, ako budem hádať, ako máš kartu, tak skúsime spraviť taký for s Facebookom. Vy doma čo ste. Keď si teraz naťukáte, hej, fanpage tejto relácie. Majú, tam... sú. Fanúšici sú pripojení naši. Hej. Vieme o tom. Som tam teraz v takejto poze s jeho kartou. Hej? Tak. Dobre, môžete pozrieť. Čo? Nerozumiem. To je jedno, to je jedno, uvidíte. Na Facebooku... Keď sa vám to páčilo, lajknite mu to. Hej? Teraz daj tú kartu kamkoľvek. A nie. Na Facebooku videli tú kartu, čo ja mám? Hej. To fakt ste videli tam? No ja si to skontrolujem večer hej. Potom. Výborné. No. Zlatý chalán, dobre. Ale kľudne to môžeš zamiešať. Toto je najrozšírenejšie slovenské miešanie.
toto. Hej, aj toto, hej. Čo čo tam? Ó, dobre. To je, áno, áno. No. Výborné. Ó, bravo. Dobre, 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 dobre. Tak ja vám ukážem viacej miešaní všelijakých, ako sa mieša hocikde. Toto, čo som vrál, to je naše slovenské. Áno. Keď si odmyslíte karty, dosť blbo to vyzerá. A dáme indické, to je také, celže hindu. Hej. Francúzské, také elegantné, že on do, tra, doviazneme vrátať. Nemecké, že ein, zwei, drei. Talianské, to sa volá butterfly, v preklade lietajúce maslo. Hej. Alebo holandské, to je na 5 hromádok. Oni si zafajčia a nevedia, čo robia. Počkaj. Že raz, dva, tri, štyri, päť. Hop, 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 hop. Ideme ďalej podobné, ako si robil ty. No. Malý detail, malý. Že tu na tom chaose by mala byť tá tvoja karta. Ja som nevidel. Ježiš, ja som ju zabudol. A aspoň si to ľudia môžu overiť potom s Facebookom. Spomeneš si, keď ju uvidíš. Nie, viem, už viem, dobre. Už vieš už? Viem, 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 viem. Dobre. Viem. Toľko miešal, Bože, veď na to. Tak teraz jedna vyleze, a len pre istotu, či si ju pamätá. Hej, aká bola tvoja karta? Červený král, srdcový král. Vrchol. Ja som kokos? Ja, jo. Úžasné. No, a čo ďalej? Dobre, kartové, teraz čo, s čím? Dáme niečo ešte s ľuďmi. S ľuďmi dajme, jasné. Dáme. Poď tým, poď. A poď aj ty. Nazdar, Jožo, ty si? Tomáš. Tomáš, čau. Ty si? Mišo. Chalani, ja si požičiam vašu stoličku. Tak, potom vrátiš. Už si niekedy niečo zväzoval? Nemusíš odpovedať. Skontrolujte to lano, či je v poriadku, či nejaké narezané, gumené, neviem, čo mohlo byť. Janka sa ide učiť, dobre. A môžem ťa poprosiť tú bundičku? A teraz ešte o tričko. OK, dobre, ja som kedy si robil s môjim sakom, len mi ho prišlo ľuto, hej? Neboj sa, nič sa nestane. Hej. Tak, si sadnem. Jeden klenc pre teba, chyť. Jeden pre teba, chyť. Nie, do horla ma zdvihnete, hej? Takže každý k sebe, pomaly, ale čo najsilnejšie, zatiahnite. Vás to baví? Dobre. Dobre, kľudne, nepovolte to. Nad mojimi rukami si vymente klonce. A hore urobte úzol. Tak na to, pánkach. Ja ti nemáš zaviazané, sorry. Okay. No, zatiahnite. Ešte jedno. No. Teba to... Nerobíš to prvý raz. Dobre. A ešte jeden môžete spraviť. Tak, zicher je zicher, hej. No mojou úlohou je sa z toho vyslobodiť. Najrychlejší spôsob je pomoci zubami, hej, že... Ale to dočiahnem. Na to mám tú bundu. Prosím ťa, zober tú bundu a prehoď mi ju cez ruky. Tým pádom ja to neuvidím, nedostanem sa k tomu pološto normálne tak, hej? Ako trošku nábod, hej? Lebo nevidel, hej? Ja... prosím ťa, zatrím vás, ktoré to padlo. Pološto normálne. Kľudne to skontroluj. Dobre, pološto. Super, dobre. Ďakujem. Takto. Potlesk pre môjho asistentov by som poprosil. Chalani, boli ste super. Díky. Díky. Pekný večer. Jozef Talostan! Díky, díky.